Čaute ľudia, vítajte v mojom 6. tutoriálu z Nerdcube. Dneska vám ukážem, ako urobiť guľu. Na túto guľu budeme potrebovať takýchto 5. Zase tieto hviezdičky, týchto 5 hviezdičiek. A budeme ich zase potrebovať 12. Tak, keď už to máme, môžeme si to zatiaľ posunúť na nejaký kraj. Budeme to isté robiť, len si urobíme 12 desiatok. Tak, keď už máme aj toto, tak z týchto 5 a desiatok zase takto budeme spájať do tých hviezdičok. Tak, keď už sme hotoví, budeme to zase takto spájať touto metódou, takouto, nie tou krížovitou. A budeme si ich takto spájať. Keď sa nám to takto prekríži, tak takto. Robíme si to takto. Tohto dáme zase takto a máme niečo takéto. A tuto zase dáme takto. Tak. A poslednú dáme sem do tejto medzierky. Máme také ako keby škrupinku z vajca.
Tak a na to zase budeme takto dávať. Takto. Ups. Vidíte, že máme krásnu guličku. Je tutá. A to je všetko z tohto videa. No, majte sa do ďalšieho videa.